To niyszka kele zmy maliny nazbiyrali? Ô, ta mało, bo to te pysie sikorki pożreli wszysko. A, kukajcie, kukajcie, co tam, a, kukajcie, co jo widzã do piciku. Widzycie? Dze? Dze, dze? To tam hore, a kukajcie, jaka kupa, pozmy sie tam kuknōńć. Dobra, to pozmy. A co to taka pachota? Ô, Gargamelowi zaś przichoreli płuciochy. Ty, bo ôn musi być dōma, abo co? Dać budã na blisku. Dŏwajmy pozōr sobie, bo do pici przidzie, a... A, mōm was! Wy kurwy małe, modre, cyboła. A teroz was zeżerã do pici. A dōm mojymu kocōrowi tyż kōs dōm, wiysz, niy, tesik. Jak sie nas naszoł? Co my myśleli, że sie w lesie na jagodkach. Oj, Boże. A, to jo was czujã aż na kilometry do pici, wy małe kurwy. Na, potym, potym, na to ci powiym. Co mi powiesz, co? Ô, masz, kurwa! A, do pici, to ty mie wyjeboł po nosie! A, do pici! To teroz już ty w pici na czysto. No pac, kocōrek, pac, pac! Oj, niechaj go, niechaj, bo nas zeżre. Oj, tak my już w pici, tyn Gargamel nas złapie, ôn nas uwari, a zeżre. Joj, tam izmy, ô kur... jak to? Joj, sie dojeboł. A, kurwa, co mi rzucōm do paraka, cyboła, tyn kocōr pojebany, do pici wybuchniemy, a, pozor! Co sie, kurwa, stało? A, no, że my sie dostali wōnka, cyboła. Dobra, dobra. Uciekajmy, uciekajmy! Dobra. No, a ty, kokocie, teroz se ce podōm do pici. Co si zrobił? Zaś wszysko dojeboł, cyboła, zaś nas uciekli, zaś sie bydymy ładować do pici. Co teroz bydymy rzec? Zawołaj Jelcina. Pici, zawołaj Breżniewowi do pici, noj take nożki przywiezie do pici. A teroz pamiyntej, cyboła, jak ty ich niy najdziesz do pici, zawołōm Breżniewa, zeżremy ze stoła.